Ahojte, toto video je venované uhlíkovým oceliam a celkovo rozdielom a potrebám uhlíkových ocelí. Nože, ktoré pred sebou momentálne vidíte, sú oba z dielne Moraknivu, respektíve Mora of Sweden. Sú to allroundy 746. Tento je čerstvo vyťahnutý zo skladu. Po objednaní vám takýto nožiček krásny príde s vyleštenou čepelou, perfektne nabrúsený, taká gumoplastová rukoveď. Veľmi dobre sa to drží, poskytuje to istý úchop aj keď máte mokré ruky. Tie nože sú primárne robené ako pracovné nože, alebo teda nože na pracovné účely. Tieto dva červené krúžky, jeden tu a jeden tu, označujú, že ide o uhlíkatú oceľ. Samozrejme tí z vás, ktorí vedia, respektíve ktorí sa oceliam a nožiam trošku venujú, vedia, že uhlíková oceľ má skvelé rezné vlastnosti, preto sa odlišuje od nehrdzavajúci oceli, vydrží dlhšie, ostrá. Celkovo je to oceľ, ktorá je, keď je nabrúsená, je dlhšie ostrá a je samozrejme aj čo sa týka reznosti trošičku lepšia. Takto vyzerá presne ten istý nôž, ak sa o neho vôbec nebudete starať. To znamená, že ak ho zoberiete a odložíte ho špinavý po použití, respektíve a umiete ho, oplachnete ho a necháte ho tak, neutriete ho do sucha, a môže sa vám stať práve toto. Je to korózia, klasický oxid, ktorý by tam nemal vôbec byť. A na druhej strane, samozrejme, ak sa o tú uhlíkovú oceľ nepostaráte, je práve výsledok tento. Na to, či ide o uhlíkovú alebo nehrdzavajúcu oceľ, upozorňujeme vždycky v popisoch, samozrejme aj v rôznych videách, prezentačných videách jednotlivých produktov. Vždycky opisujeme aj to, ako sa o ten nôž starať. Čo sa týka starostlivosti o tieto ocele, respektíve tento typ ocele, tá starostlivosť nie je nejako hrozostrašná, vôbec sa toho nemusíte obávať, nevyžaduje to hodinu denne. Úplne stačí ako po použití, či už ho budete používať v kuchyni, v dielni alebo kdekoľvek. Jednoducho opláchnete, umiete ten nôž a utriete ho do sucha. To je v podstate jediné, čo ten nôž potrebuje. Tá oceľ vydrží veľmi veľa, skutočne vydrží dlho ostrá, je to veľmi dobrý pracovný nôž, aj celkovo je vhodný na rôzne využitie. Na druhej strane, skutočne ak mu nebudete venovať ani trochu pozornosti, tak skončí takto. Čo by som chcel povedať, občas je dobré trošičku ho namazať, respektíve namastiť. Záleží od toho, kde ho budete používať. Ak ho budete používať v kuchyni, neodporúčam samozrejme žiadne oleje alebo niečo podobné. Stačí bravčová masť alebo nejaký tuk vo veľmi jemnej vrstve na tú čepel z času na čas natiahnuť. Samozrejme vždy platí to, že po opláchnutí, respektíve po použití opláchnuť, utrieť do sucha, aby tá vlhkosť na tej oceli neostávala. Ako som vravel, z času na čas proste namastiť nejakou bravčovou masťou alebo niečím veľmi tenko, alebo si proste odkrajete slaninu a ten nôž potom už len zhruba utrite, nechajte tú masť trošičku na tom noži, na tej čepeli. Čo sa týka iných ocelí, samozrejme nože od Mori pod značkou Frost, ktoré sú trošičku cenovo prístupnejšie, určené ako pracovné, kuchynské, rybárske a rôzne iné, majú označenie aj stainless, čiže vyrábajú sa aj v nehrdzavajúcich oceliach. Táto oceľ je síce nehrdzavajúca, na druhej strane a reznými vlastnosťami jednoznačne prekonáva práve tá uhlíková oceľ. A čo sa týka brúsenia, respektíve dĺžky životnosti alebo doby, za ktorú vydrží tá oceľ ostrá, kým ju budete musieť znova nabrúsiť, tak tam jednoznačne vedie od Mori práve tá uhlíkatá oceľ. Čiže samozrejme vždy má to svoje plusy aj minusy. Označenie uhlíkatých ocelí nájdete vždycky na čepeli. Je tam nápis Carbon, ako náhle tam je slovíčko Carbon, ide uhlíkatú oceľ. Nie je to žiadny problém, samozrejme tých nožov je strašne veľa. Vždycky to nájdete ako vrajím v popise alebo prípadne v priloženom videu na stránke. Vidíte, vyrába ich Mora of Sweden, momentálne Moraknil, predáva ich pod značkou Frost a samozrejme je tam označenie High Carbon pri týchto dvoch modeloch. Ako som vravel, sú to rôzne verzie, väčšinou ide o pracovné nože, aj tieto allroundy, môžem povedať, tých allroundov od nás odišlo strašne veľa, skutočne desiatky, dovolím si povedať, že až skoro stovky kusov a v konečnom dôsledku z času na čas sa nejaký takýto vráti, určite, pretože nie všetci si dávajú trošičku pozor na tie nože, avšak samozrejme,
ako som vravil, úplne stačí po použití opláchnuť, jednoducho vytrieť ho do sucha, to je celé, nič viac. Ďakujem.